Teraz v skutočnosti vítajte na autosalóne v Ženeve pri veľkých novinkách, veľkých premiérach. Je to Seat Ateca, prvé SUV tejto značky, čiže máme tu aj dôvod začať. Přesně tak, Seat začíná tu SUV ofenzívu. Ateca je zároveň ukázkou, jak bude zhruba vypadat Škoda Yeti druhé generace. Škodovka představuje větší SUVčko, no a uzavře to Audi s menším Q2. Tu bude na výber pohon prednej nápravy alebo štvorkolka, riešená cez Haldex 5 generáciu aj nejaké motory. Přesně tak, budeme mít na výběr ze čtverice motorů, dva benzínový, dva turbodýzlový. Zajímavostí je malý přeplňovaný tříválec o objemu 1 litru. To výkonové rozpětí bude od 115 do 190 koní, ale důležitý u tohoto auta je především interiér, jeho praktičnost, prostornost, variabilita a moderní konektivita. Ja som sa približne pred 5 sekundami pripojil s iPhoneom do tohto vystaveného kusa. Zadám si kód, priatelia, a CarPlay sa tu okamžite spúšťa. Ja som asi toto... Takže aspoň vidíte, čo som naposledy počúval. Čo sa týka interiéru, pribudol na stredovej konzole ovládač, ktorý prepína jasné režimy, čiže už to nemusíte hľadať v menu ako u Leonu, ale ináč tu sa cítite naozaj ako v Leone. Sedí sa za volantom dobre, som rád, že tu nie je ako v Yeti alebo v Tiguane predchádzajúcej generácie taký nejaký prepad a iný uhol volantu, takto sa mi to páči, čo sa týka konektivity. CarPlay, Android a samozrejme aj MirrorLink. A my jsme si už vyzkoušeli, jak vypadá prostor vzadu, a musíme říct, že Ateca bude splňovat ty parametry prostorného rodinného SUV. Jediný rozdíl naproti Yeti nebo naproti Škodovce je to, že třeba sedák není dělený, jsou pouze opěradla. A abyste viděli, že Ateca je opravdu koncernovým výrobkem, tak je tady, a že se vyrábí zřejmě ve Škodovce, tak je tady připravený pozice na tradiční škrabku naší oblíbenou škodováckou. No a Rastio se podíval do kufru. A čo sa týka batožinového priestoru, pribudlo otváranie dverí elektrické, ktoré sa v tejto triede doposiaľ nenosilo. Základný objem pri dvojkolke 510 litrov, pri štvorkolke 485, ostalo miesto aj na núdzové rezervné koleso, samozrejme sklápanie operadiel z batožinového priestoru. To znamená, že Seat vyzerá byť aj celkom praktické auto. Tvoj názor, prvý dojem, Kubo? Rastio, určitě se mi líbí ten design, který promítá všechny tři 4 značky, a já jsem především zvědav, jak tohle velké auto bude jezdit s tím malým přeplňovaným tříválcem o objemu 1 litru. Bude ho treba držať pod krkom.